Vychlazený to chutí oveľa lépe. A to prečo chutí lépe, vám vysvetlí o chvíľku Juraj vie. Štúdio Relax. Juraj vie. Tvorca edukačných videí, jeho prvé video bolo natočené v roku 2017 a podľa časopisu Forbes bol v roku 2021 druhý najúspešnejší influencer na Slovensku. Ďakujem. Ideme na osobný dotazník, to je prvá disciplína. Tvojou úlohou bude odpovedať čo najrýchlejšie. Presne tak. Dobre. Si rýchly? No budem. OK, poď. Vek. 22. Odkiaľ si? Liptovský Mikuláš. Zadaný, nezadaný? Zadaný. Študuješ alebo pracuješ? Obidva. OK, na čo si pyšný? Na to, že robím videá, ktoré bavia ľudí, sú originálne a môžem sa tým aj živiť. Vieš nám možno povedať, či si pamätáš na svoj denný priemer na telefóne? 5 hodín. 5 hodín denne? To je málo. Tak, Na to, že si tvorca videí, to je nice. No, za notebookom strávim ešte dvakrát toľko. OK. Takže aký film alebo seriál by si odporúčil? Najlepší film, aký kedy vyšiel, je Shutter Island. Song, ktorý ťa najviac baví a odporúčil by si ho našim divákom? Momentálne ma veľmi baví album od UK rapera Giggs, myslím sa volá Giggs. OK. Kto je tvoj vzor? Tak ja obdivujem všetkých ľudí, ktorí napríklad nejako podnikajú a podarilo sa im vybudovať niečo užitočné, originálne. OK. Tvoja obľúbená relax príchuť. Pomaranč. Jednoznačne? Jednoznačne pomaranč. Tak za ten pomaranč mu dáme 9, 10? Ale jasne, že 10. 10? Juraj Dobre. vie, je Slovák. 10 bodov, Juraj vie, máš to tam. Ideme na Čistý štít. ďalšiu aktivitu. Slepá poznávačka. My ti prezradíme, o čo tam pôjde, ale ešte predtým sa napijeme. Čo si dáte? Poprosím ťa mochitko. Mochitko, tvojou úlohou bude bez pomoci očí, iba pomocou chuťových pohárikov zistiť, aký drink budeš mať na jazyku, OK? Všetko to je opäť v časovom limite. Čím rýchlejší, tým viac bodov dostaneš. Presne tak. Pozor, nebude to pomaranč. 3, 2, Je to malný. 1, No. štart! No, poď. Liči. Stop! A to je možné. Je to tak? Nice! Je to ličí. Vieš, koľko získavaš bodov? Dal si to za 4,5 sekundy, čo znamená, že máš plný počet 10 bodov. Takže Formula. zatiaľ plný počet 20 bodov. Si úprimný človek? Som. No tak poďme na to. Joj. Nejakú otázku si tam vylosuj, prečítaj nahlas a odpovedz úprimne. Poslal si niekdy niekomu svoju odhalenú fotku? Komu? Úprimne. Ale čo znamená presne, že odhalená? Normálne náhu. odhalená. Normálne náhu. Náhu. Čo? Áno, frajerke. Hej? Áno. A si s ňou ešte? Nie. Zamrzí. Tak Napíš jej, že ti nám pošle. dobre. Určite ďalších 10 bodov, zatiaľ máš 30 bodov z 50. Na to, aby si získal 50 bodov, musíš ohromiť nás dvoch, čo je trošku zložité, ale ja verím, že to zvládneš. Mal si pripraviť nejakú aktivitu pre nás. Čo budeme dnes robiť? No takto. Predtým, ako to začneme robiť, sa musíme zhodnúť spoločne na jednej veci. To začne veľmi zle. Neviem, toto je niečo filozofické. Ale nie, určite sa na to nezhodneme, pretože proste ja si myslím, a všetci si myslia, že tieto drinčíky určite chutia lepšie, keď sú vychladené, ako keď sú teplé. V tomto momente napíšte teraz do komentára, že či aj vy máte radšej chladené drinky, relax, alebo práve naopak teplé. A keď si dáme taký studený, vychladený drink, tak to pôsobí proste ako taká klíma, Jo, že dobre nás to to padne. zahasí, schladí. To je jeden dôvod, ale ono to chutí lepšie vychladené, aj keď nám není teplo. No tak nám povedz, prečo chladený drink chutí lepšie aj v zime. Keď je ten drink teplý, tak on sa viacej vyparuje proste. Ten drink nemusí vrieť na to, aby sa proste vyparoval a on sa vyparuje stále, aj keď je studený, aj keď je teplý, ale keď je teplejší, tak sa vyparuje viacej. Tým pádom, keď si tomu pričuchnete, keď je to teplé, tak tá vôňa tej sladkej chuti je už príliš intenzívna na to, aby to bolo pre telo nejako... Chuťovo príťažlivé. Áno. Jo. Čiže, lebo tie sladké drinky majú takú vlastnosť, že oni proste si najviac rozumejú s tými receptormi aj v našich ústach, aj v nose, keď sú proste studené, lebo keď sú moc teplé, tak sú moc sladké. Juraj, ďakujeme ti krásne, tak naučil si nielen nás, ale aj našich sledovateľov niečo nové. Určite áno, a taktiež je úplne jasné, že za túto aktivitu mu dáme... Ježiš, ja som zabudol ešte dôležitú vec spomenúť. A tá dôležitá vec je, že ešte v chladených drinkoch, napríklad takýchto, keď sú vychladené, tak sa tam viacej udrží to CO2. Ešte, že si dodal túto podstatnú informáciu, inak by si mal 5 bodov, ale tým, že si dodal túto informáciu, máš 10 a Super. máš teda 40 bodov, uvidíme, ako ti pôjde hot ovocím, lebo tam väčšina ľudí pochybuje. Juraj si ide za svojou 50-kou, my mu budeme držať palce, momentálne máš 40 bodov, OK? Poď na to, 3, 2, 1, ideš. Poď sa snažiť.
Takže minus 2 body. Hop. Ale to bolo Minus tesné. 4 body. Väčšine pozitívne. Do tretice všetko dobre, poď. To je ten Slovák. Nevzdáva sa, aj keď je zlé, aj keď mu život háže polená pod nohy. Poď. No, trošku menej sily. Juraj. Teraz si to prehodí. Ja budem mať 42, hej, to je dobré číslo. No, poď. Áno! Takže, Dosť slabé, dobre, no. dal si jedno ovocie, tým pádom máš 2 body za túto aktivitu. Juri, a tvoje skóre, ale som na teba hrdý. Vy ste ma poťahali. Ďakujem. Je to nice. Tvoje skóre je 42 z možných 50. Ale stále nezúfaj, pretože to ostáva aj na ľuďoch, ktorí nás sledujú, pretože vy môžete ohodnotiť Juraja, ako sa vám páčil. A keďže podľa mňa je naozaj veľmi inteligentný, do toho ešte aj pokorný, šikovný a vzdeláva aj vás, tak zaslúži si podľa mňa veľmi veľa bodov. Napíšte, koľko by ste dali od 0 do 10 a niekto z vás získa aj balíček od Relaxu.